Dobrý den, dámy a pánové, vás vítám u nového videa z letných prázdnin. Doufám, že ste si užili, teda neužili školský rok. No to je mi jedno, či ste si užili, neužili školský rok, ale väčšina z vás si ho asi neužila. No proste vítajte u prázdninového videa. Dneska si tu robíme reakciu na dve nové videá od L-Flasha, môžete mu tam tak odber. Kto by nevedel, kto je L-Flash, je to vývojár Doorsu. A nedávno začal teasovať Doors Floor 2 The Minings sneak peek a Doors Floor 2 teaser trailer. Pred 3 dňami, mám to odneskorené, lebo som bol na dovolenke. No nevadí. Môžeme ísť na to. Takže prvý trailer, ja ho asi... Ne, to som nechcel robiť. Dobre. Takže prvý trailer je Doors Floor 2 official sneak peek. Ideme na to. Počkajte. Ej, lagi. Máme tu technické problémy, ospravedlňujeme sa vám. Dobre, znova. Mala by na moje technické problémy. Vina nie. Hej, halo, čo je s internetom? Jej, to sa mi nelúbi toto. Skúsime tu. Dobre. Ale. Dobre. Kde sa vám tam asi točí kolesko. Dobre, netočí sa. Dobre, toto bol prvý trailer, tento bol asi taký skôr na mím a ideme sa rozobrať, čo všetko tam bolo. Dobre, tu nám to začína, skúsim si to trošku spomaliť, dámy a pánovia. Ne, stoj. Dobre, trošku si to spomalíme. Dobre, ideme si to teraz pustiť od znova. Dobre, hneď sa pozastavím u jeho inventáru. Môžeme si všimnúť nový item. Vyzerá to ako nejaké svetlice, možno, I guess. Ale má to ako keby batériu. Takže by sme možno... Ne, to nie sú svetlice. To možno budeme mať nejaké vrecko na baterky, hej, keď sa pozriete bližšie, sú tam baterky. Možno budete mať nejaké vresko na baterky a keď vám dojde baterka do baterky, áno, znie to divne, tak si proste môžete dobiť. A neviem, či som len v hlave mám také divné nápady, alebo aj L-Flash má také divné nápady, ale to vôbec nevadí. Takže podľa mňa to bude nejaké vrecúško na baterky. Keď sa posunieme ďalej, hneď je tu ďalej... Prečo? Dobre, tu je Red, ináč. Kto by ho nepoznal, je to vývojár. Môžeme si všimnúť, že má nejakú baterčičku na hrudi. Takže to bude vlastne skvelé využitie, že budete môcť držať dve predmety naraz. Alebo to nemá na hrudi? Má to na hrudi. Jo, takže tu môžete vidieť, jak drží dve predmety naraz. Môžete vidieť, jak drží tu svetielko a lieky. Ináč táto miestnosť je veľmi zajímavá. Napríklad toto není vôbec... Wow. Niečo som si všimol, dámy a pánovia. Dámy a pánovia, toto sa mi nezdá. L-Flash není druh človeka, ktorý by sa... Jo, vidíte to? Ja vám to skúsim stopnúť. Aj. Neviem to stopnúť. Uši. Všetky mi veriť. Tak poď. Neviem, ide to vidieť v tej skrini? Vidíte to?
vidíte to do tej skrine, tak tam je nějaká nová entita. Nová entita je v té skrině. Dámy a pánové, můžete mi do komentářů napísat, nebude to nějaký Jack, který vás prostě len jumpscare, alebo si budete muset dávat pozor, do jaké skrině lezete, lebo vás to zabije. No nevadí. Čo mi to tak seká? Dobre, to je prostě nějaká místnost, kde budete asi muset otáčet tou rotate páčkou, tam něco světilo modré, já jsem to viděl. A asi to budete moct trolit svojich kamarátů tím, že jich zrazíte minecartom, jak teraz Slash urobil a zrazil Reda. Whip. Šabum. No, či to někomu ubere? Alebo to zabije? Nedávaj mi tam ten výbuch. Dobre. Tu si možno všimnu nějaké... Bude to svetlo? Bude to svetlo, alebo je to niečo úplne nové? Ale asi to bude svetlo, já jsem len Dobre, ten začiatok a koniec bol asi taký trošku mým. Ale neviem, čo si o tomto mám mysleť. Dali nám tam veľa informácií. Dá sa povedať, že nám... Tak, dá sa povedať, že nám tam dali veľa vecí. Dali nám novú entitu, nové predmety a dve nové predmety. A novú miestnosť nám predstavili, takže ja nevidím problém. Dobre. On mal ešte vtedy nejakú hru. Aha. Dobre, nevadí, ideme ďalej. Doors Floor 2 teaser trailer. Myslím, že Doors sa už veľmi blíži. Hej, no. Doors Floor 2 The Mines coming soon. Ďakujem za 5 miliard návštevníkov. Wow, 5 miliard? To je skoro celý svet. Oj. Dobre, ja som úplne blbý, ja si to celú dobu môžem takto rozberať. No to je jedno, ideme si to pustiť od začiatku, dámy a pánovia. Od začiatku, nie od ice. Dobre, na začiatku asi nič také není. A ten beat sa mi ľúbi. Zaplavená miestnosť, dámy a pánové, zaplavená miestnosť. Tá asi bude otravná, keď nám tam dajú nejaké ryby, ktoré nás budú vedieť pokúsať, prípadne zabiť. Ale neviem, toto budem neznášať. Dopredu hovorím, že budem neznášať tie teleportujúce sa ice. Neznášam teleportujúce sa ice. A nic nebudem mať rád. Dobre, nevadí. Dobre. A to tu zajímavo takto. Aj, ne, to som nechcel robiť. Ja som strašne mysklík. Dobre, tam mám nejaké generátory, tu sú všade ináč. Dobre, tu je to zaplavená miestnosť. V skrini už tá entita není, teda nevidím ju, premiestňovať sa aj, samozrejme. A tu je nejaká špeciálna miestnosť, vyzerá to tak, svetlušky, super, tu nič nevidíme. Ani entitu nejakú novú, len svetlušky tu môžeme vidieť. Kus tej jaskyne. Dobre. A tu proste, jak padáme, normálne s tým výťahom, lepšia grafika mimochodom. Tak táto animácia je najlepšia napríklad. Počkaj, ja to mám vlastne spomalené, pardon. Bum, normál. Ten drop do beatu. Milujem. To je Red, sa nám zase prebúdza z výťahu. Neviem, prečo aspoň nepoužil svoj skin. Zase generátory tu vidíme. Red niekam odchádza a to je všetko, čo z týchto trailerov máme vlastne. Tu typeček ďakuje za 5 miliard vizit. Dobre. To by bolo pre dnešok všetko. Dúfam, že sa vám toto dnešné video páčilo.
Pardon. Dúfam, že sa vám toto dnešné video páčilo. Môžete dať like, odber. Nechcem sa tým nejak zaoberať. Proste, keď vás moje videá bavia, ak vás bavia, keď vás nebavia, tak to je jedno, ak vás nebavia. My sa vidíme na budúce. Ináč, prepáčte za to, že to bolo také kratšie video, ale ja som po dovolenke a nechce sa mi nič točiť. Tak my sa vidíme na budúce, možno u 2. Čau!